Ahojte, máme koniec októbra, jesennú atmosféru, mnohí už zimujú, ja sa snažím ešte jazdiť a práve preto som tu dnes a mám požičanú Suzuki GSX-S 1000 GX, čo je pre mňa taká novinka aj posedom, aj podvozkom, menšie kolesa, úplne iný štýl, než na aký som ja zvyknutý, ale verím, že si budeme rozumieť a že tento test bude zaujímavý. Takže poďme na to zhodnotiť GX-ku. Mám za sebou v sedle prvých pár kilometrov. Čo ma asi najviac upútalo je ovládateľnosť tej motorky. Trošku som sa bál, že to bude niečo podobné ako Versys 1000, ktorý má ťažisko dosť vysoko a pri tých malých rýchlostiach to je cítiť. A takisto je to cítiť aj pri manipulácii vlastne na mieste. GX-ka je o mnoho agilnejšia. Tej samotnej stabilite určite napomáha aj aktívny podvozok, ktorý vyrába Showa. Ja mám rád tieto veci, ako sú aktívne podvozky. Za mňa je to super. No a čo sa týka posedu, od pása dolu sa cítim, ako keby som sedel na nejakom naháči. Mám dosť kolenách taký ostrý uhol. To by mne osobne možno trošku vadilo. Ale zase od pása hore sa cítim ako na nejakom takom menšom adventure bajku. Tá pozícia je spriamená, človek vlastne nepadá tak na zápestia, na ruky. Čiže viem si predstaviť v sedle tejto motorky niekoľko stovák kilometrov za deň urobiť. A takisto sedlo je dostatočne široké a pohodlné. Neviem, ako na tom bude spolujazdec, ale pre jazdca je to celkom komfortná pozícia. Ďalšia vec, čo ma upútala, je to, že madlá pre spolujazdca a ten zadný nosič nie je žiadny plasťák, ale je to proste taký pekný kovový odliatok. Dizajn nerád hodnotím, ale GX-ka mi príde taká ostrá, športová. Pasuje mi vlastne ten dizajn a ten jej výzor k tomu štvorvalcu, ktorý tu v nej buráca. V podstate ten štvorvalec má prapôvod niekde v superšportoch od Suzuki, ako je napríklad GSX-R. Aktuálne je aj v modeli GT, ktorý je viac športovo ladený. A trošku som sa ho bál, nakoľko na štvorvalce nie som moc zvyknutý a myslel som si, že to bude treba troška točiť do takých vyšších otáčok. Ale tu som prekvapený, ten motor vzhľadom na svoj výkon už pri 3000 dokáže veľmi pekne a pružne reagovať. A určite v tomto motore máme istotu aj v spoľahlivosti, nakoľko to nie je v podstate nič nové, je to rokmi overená vec. V podstate to je to, čo sa mi na značke Suzuki páči, že napríklad aj UV Stromu používa to staré železo, ktoré inovuje o nové technológie. A tým pádom, keď si kúpite motorku od Suzuki, tak viete, čo od nej čakať. Stačí si prečítať nejaké medzinárodné fóra, kde sú nejaké silné stránky, kde sú nejaké slabé stránky a v podstate tá motorka nestane sa to, že by vás tá motorka nemilo prekvapila. Čo musím pochváliť, tak je quickshifter. Prvý model od Suzuki, na ktorom som sedel s quickshifterom, bola 800D V-Strom a tam som ho chválil. Tu sa mi zdá, že je ešte niekde o triedu vyššie,
tie kvality tam naozaj padajú pekne ako nahor, tak aj nadol. Možno ešte opíšem trošku ten displej, pekný veľký, v ľavej časti otáčkomer, rýchlomer, palivomer a zase v pravej časti je zaradený stupeň a nastavenia elektronických asistentov. Za mňa veľmi prehľadné. V podstate ten displej má dva módy, tento denný a ešte taký dark mód. Inak cenovka 15 000 eur. Myslím si, že zase je to taká klasika. Proste poviem vetu, ktorú pri motorkách od Suzuki hovorím veľmi často a je to, že rozumná voľba. Hej, pomer, kvalita, cena a to, čo tá motorka dáva jazdcovi, aký má charakter, tak si myslím, že predčí konkurenciu. Čiže keby som mal na záver niečo povedať o GX-ke, tak by to bolo, že proste GX-ka je súčasná motorka s súčasnými technológiami, čo mne osobne veľmi imponuje. A asistentov si viete povypínať a jednoducho ten podvozok a ten motor, jeho záťah, jeho prejav je úplne niečo iné proste, než na čo som ja zvyknutý z adventure bikeov. Ak sa vám páčilo moje video, kliknite na odber. Vidíme sa na budúce. Ahojte.